No a máme novú svoju izbu. Alebo apartman. Trvalo nám to trocha... trvalo nám to 2 dní, keď sme ju našli. Museli sme oblietať asi nejakých 10-15 apartmanov, lebo čo som vybovoval ja, to bolo čistá katastrofa, sami scam, sami podvody alebo niečo nesedelo. Ale nakoniec priateľka našla. Ale čo ona hľadala, všetko bolo v poriadku a nesnažili sa nás nikto oklamať, takže ešte som rád, že ju mám. A takto vyzerá náš nový byt na mesiac. Celé to stojí 370 eur na celý mesiac, takže malo by to byť všetko v poriadku. Tu je sprcha, trocha malá, ale nevadí. Ešte si ukážeme z tejto strany kuchynku. A skúsime ešte výhľad. Výhľad je super, na tie bazény sa teším. A je to pekálne horúco. Ešte sa odpísali nejaké stavy elektriny a vody, ale malo by byť všetko v poriadku. Máme tu aj chladničku s mikrovlnkou. Je to aj s internetom samozrejme. Better. You want water มาก ใช่ Trocha vám ukážem, ako toto vyzerá. Ale je toto super. Sú nejaké bublinky. Skúsime bublinky. Aspoň schudím, budem tak zvolili plávať. Loď. Tam sú ďalšie, myslím, že nejaké výrivky. Tam, jak sú tu ľudia.
Tam napravo je nejaká rúska, takže nechcem natáčať. Ale aspoň tu naľavo vám ukážem. Teraz pred chvíľkou to išlo trysky, vypli to. Možno na budúce. Tento rezort má aj posilku, sauny, proste má tu všetko, má tu obchody. Takže myslím, že za tú cenu tých 370 € na mesiac je úplne bomba. Ale myslím, že toto má ešte ďalšiu časť bazénov, že to je len polovica z toho. Ale to ešte musím to celé preskúmať. Zatiaľ som tu len vyšiel vlastne na bazény, ktoré som videl najbližšie. Takže ak budú ešte ďalšie, určite natočím. Toto je troška blbosť. Tá moja nerada plave, nerada má vodu. Tak tu si ide, čaká na mňa. A ideme si o chvíľku zobrať motorku, objednaná na celý mesiac. Darling, say ahoj. Ahoj. Ahoj.